Poľnohospodári sú tí ľudia, ktorí nerad hovoria, radšej robia, ale robia 7 dní v týždni od rána do večera, aby zabezpečili živočíšne rastlinné produkty pre výživu obyvateľstva. Je nám veľmi ľúto, že dneska musíme takto vyjadriť svoj názor a musíme protestovať, totiž dosť už bolo tej bruselskej byrokracie, toho papierovania. My chceme siať, orať, vonku byť na poliach, vyrábať, pestovať kvalitné potraviny, kvalitné poľnohospodárske produkty a nie sedieť v kancelárii a neustále len hlásenia dávať, čakať na kontroly, ktoré trvajú rok, dva. Zanedbané kontroly nám zapríčinujú, že nedostávame dotácie. Ministerstvo do dnešného dňa nevedelo vybaviť výnimku na to, aby nám vedeli tie dotácie minuloročné na účet poslať, a dokonca ani rozhodnutia nie sú podpísané. Potravinárska pšenica roku 2004 stála 164 eur za 1 tonu a po 20 rokov taktiež 170 eur, ale ostatné náklady, mzdy, všetko, či nájom pôdy, či daň za pozemko, tie všetko sa zvýšili oveľa viac. Takže nevieme sa dostať von z toho kruhu. Treba sa opýtať, že či naozaj ten poľnohospodár je ten hlavný dôvod, že dvíha. Chcem sa poďakovať hlavne týmto farmárom, sú tu malí, veľkí, strední, všetci sme si našli spoločne tie ciele, za ktoré sme tu. Každý si musel tú svoju robotu nejako prispôsobiť, aby vôbec sa mohol dostaviť. No ale nerobíme to preto, aby sme obmedzovali ľudí, robíme to pre ľudí. Robíme to pre ľudí preto, lebo chceme pestovať zdravé slovenské potraviny a v podstate Európska únia zavádza politiku extenzívneho hospodárenia, čiže chcú z nás urobiť komunálnych pracovníkov územnej krajiny podmienené dotáciami. Čiže nechceme byť darebáci, ktorí len múčujú a čakajú na tie nešťastné dotácie, ktoré, ako vidíte, aj tohto roku nedošli, ale chceme pestovať zdravé potraviny, chovať zvieratá, aby slovenský národ mal zdravé potraviny a nie dovezené 5000 km chemicky napustené. Čiže celá pointa je to, že aj tento štrajk je vlastne pre ľudí. Každý melieme z posledného, vážený. Berte to tak, že nie len dotácie nám chýbajú. Chýbajú nám peniaze z roka 2022, vtedy keď tie produkty boli za veľmi vysoké ceny predané, ale bohužiaľ len na papieri. My to na účtoch tie peniaze nemáme. Minuloročná úroda takisto nám chýba na účtoch, ale my ľudí platiť musíme. Naftu platiť musíme. Hnojiva platiť musíme. Osiva takisto. Prípravky na ochranu rastlín takisto. Čiže peniažky nám chýbajú a zastaviť sa za chvíľočku kolotoč a už ani tí, ktorí nám dodávajú tieto veci, ani tí už nemajú peniaze na to, aby si objednávali pre nás hnojiva a prípravky. Čiže je situácia veľmi, veľmi vážna. Na túto vážnu situáciu chceme dnes upozorniť. Nie sme sami. Celá V4 dneska protestuje. Poliaci, naši, Maďari, Češi, všetci sme v uliciach, aby sme vyjadrili svoj nepokoj s tou, doslova poviem, tak ako si to cítim, tou debilnou politikou Bruselu, tie osevné postupy, ktoré nám učujú, blbé termíny, ktoré nemajú nič spoločné s poľnohospodárstvom, nechať pozemky len tak neobrábané, biopásy nechať, tým zamorujeme naše pozemky rôznymi burinami. Pritom nám znižujú z roka na rok prípravky na ochranu rastlín. Zoberte si tak, že keď Holanďanovi znížia na polovicu, tak má ešte stále dvakrát toľko používaných prípravkov na ochranu rastlín, ako čo máme my. Nám keď znížia na polovicu, my už fakticky nemôžeme pestovať, lebo neochránime naše plody. Takže za toto sme vonku a za toto chceme dáko vyjadriť svoj názor pred tým, ako zasadnú ministri v Bruseli budúci týždeň, aby tieto veci brali na vedomie, aby pán náš minister išiel a pýtal si výnimku pre nás, aby mohli tie dotácie rozdeliť. Keď len nechcú, aby skutočne polovica subjektov krachlo, tak je to celkom logické, že tie peniaze musia prísť na účet maximálne do apríla. Keď to nepríde, tak tu bude veľmi vážna situácia. A ja len podotýkam, že dneska to je upozorňovací štrajk, ale
Keď sa nepohnú veci, pôjdeme na ostro a vtedy už to bude úplne ináč vyzerať. Ďakujem pekne. Brysselskej byrokracie.